apríli 2011 sa konalo v poradí druhé stretnutie partnerov projektu Leonardo Agropuzzle. Mládež a učitelia z 5 štátov Európy prišli do Opavy a od 3. do 9. apríla riešili úlohy vyplývajúce z cieľov projektu. Úvodné stretnutie s koordinátorkou projektu bolo oficiálnym začiatkom tohto stretnutia a zároveň aj prehliadky školy a jej pracovisk. Videli sme podmienky, v ktorých sa českí žiaci učia a pracujú. Prezreli sme si nielen historickú budovu školy, ale aj školský statok, kde žiaci získavajú prax. Po obede sme sa presunuli do centra mesta a na radnici sme sa stretli s primátorom Opavy. Primátor nám poprial veľa príjemných zážitkov pri našej práci a spoznávaní mesta. Lepšie spoznať mesto a jeho históriu mohli žiaci pri tzv. City Rally po opavských pamiatkách. Druhý deň bol venovaný prírodným krásam. Pracovníci Natúry Opava nás oboznámili s unikátnymi miestami tejto oblasti. Navštívili sme Rejvíz a Machové jazero s rašeliniskom. Ďalšia časť dňa bola venovaná výstupu na Pradet. Na úvod nás privítala snehová búrka, ale hneď na to vyšlo slnko a náš výstup sa mohol začať. Mohli sme si užiť pohľad na krásne horské scenérie. V stredu sme sa vybrali na biofarmu do Kružberka. Chovajú tu hovädzí dobytok na mlieko, mäso a na odstav a predaj teliat. Žiaci mali možnosť vidieť technológiu chovu zvierat plne vyhovujúcu v bioprevádzke a spolunažívanie farmy s okolitou krajinou. Cestou do Jakartovic, miesta ďalšej farmy, sme si prezreli vodnú nádrž Kružberk. Táto nádrž slúži na zásobovanie oblasti pitnou vodou. Na farme Ranči v Jakartoviciach sme si pozreli príklad, ako sa dá podnikať v agroturistike. Kone sú lákadlom pre zákazníkov a boli aj pre nás. Najskôr sme si vyskúšali jazdu na týchto krásnych zvieratách a potom nám ozajstné majstrovstvo predviedli skúsení jazdci. V závere dňa sme navštívili ešte arborétum Nový Dvůr s exemplármi exotických rastlín v skleníku a zaujímavých drevín v ostatnej časti parku. Štvrtok bol venovaný pamiatkam UNESCO. Navštívili sme krásne záhrady v Kromneříži, prešli sme sa pod zámeskou aj kvetnou záhradou. Obe záhrady vznikli vďaka tomu, že mesto bolo rezidenciou arcibiskupov, ktorí venovali nemalé prostriedky na zvelebenie svojho letného sídla a využívali služby popredných architektov a umelcov cisárskeho dvora. Druhou pamiatkou bol Molový stĺp a historické námestie v Olomouci. V posledný deň stretnutia sme spolu s lektorom z Natúry Opava navštívili prírodnú rezerváciu Hnemošický háj. Oblasť je zaujímavá vzácnou flórou a faunou. Ďalším miestom, ktoré sme navštívili, bola rodinná kozia farma v Štětíně. Uvedomili sme si, že chov nemusí byť len vo veľkom, že je dôležité vytvoriť zvieratám a aj pôde vhodné podmienky a výsledok bude kvalitný. Domáci kozí syr bol naozaj výborný. Po obede sme navštívili veľkonočné trhy v Opave. V škole sme si potom mohli výrobu veľkonočných ozdôb a pochúťok skúsiť na vlastnej koži. Vyskúšali sme rôzne techniky výzdoby k Veľkej noci, opracovanie dreva, ozdobovanie perníkov a vajíčok. Tento workshop bol poslednou plánovanou aktivitou nášho stretnutia v Opave. Na konci každého dňa žiaci a učitelia spracovávali poznatky, ktoré nadobudli. Tento projekt napomáha k integrácii mládeže z rôznych štátov a uľahčuje im v budúcnosti nájdenie si miesta na európskom trhu práce v oblasti agropodnikania a agroturistiky.